Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu. Som v časti expert v kapitole Matematika 1. Čaká ma tu level číslo 4. Mojou úlohou je nájsť najväčší rozdiel medzi zadanými číslami. Nevieme, koľko tých čísel je, ale máme nájsť ten rozdiel. Tí čísla sú to vlastne číselné reťazce a výsledok má byť reťazec. A meno funkcie daj najväčší rozdiel. Takže funkcia daj najväčší rozdiel. Takže prijímame číselné reťazce, nevieme koľko ich je, použijeme operátor rest, ktorý nám všetky tieto argumenty dá do pola. A nazveme to reťazcové čísla, to R-ko bude znamenať, že máme čísla ako reťazce. Vytvoríme si tu premennú usporiadané čísla. Tie čísla usporiadam. Dám len skratku u čísla. Ako tie čísla usporiadam, tak, že na to pole R čísla použijem metódu sort. Mohol by som to premeniť na čísla až to usporiadať, pretože tak je to najlogickejšie, aj keď JavaScript robí niekedy tú konverziu implicitne v závislosti na to, aký operátor použijete. Pri minuske premení číslicové reťazce automaticky, implicitne na čísla a výsledok bude v tvare čísel. Ale ja si to urobím radšej ručne, ako sa hovorí. Takže máme pole reťazcových čísel. Namapujem to na čísla. No a idem to triediť. Takže metóda sort a idem to triediť od najmenšieho po najväčšie. Takže budem tu mať tú triediacu šipkovú funkciu. Argumenty môžu byť číslo A, číslo B. Keď to chceme mať o najmenšieho po najväčšie, tak číslo A minus číslo B. Mali by sme mať to pole. No a teraz môžeme hneď niečo aj vrátiť. Takže return. No a jednoducho z toho pola vyberieme najväčšie číslo, najmenšie číslo a odčítame to. A najväčšie číslo nájdeme tak, že v tom poli u čísla vyberieme číslo s najväčším indexom a ten najväčší index zistíme tak, že si zistíme dĺžku toho pola a odčítame tej dĺžky jednotka, pretože polia sú číslované, indexované od nuly a odčítame to od prvého čísla. Prvé číslo má index 0. To dostaneme číslo a premeníme to na reťazec pomocou funkcie string. No a mohlo by to byť. Ideme to vyskúšať, či som sa náhodou niečom
nepomýlil. Všetko v poriadku, dokonca aj z hľadiska elegancie. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata. Pochopil som to.